Čo keby som vám povedal, že existuje viac ako 15 recenzovaných klinických štúdií, zahŕňajúcich viac ako 1000 pacientov, ktoré zmerali s presnosťou na centimeter presne to, čo prináša trakčná terapia penisu. Nie marketingové tvrdenia, nie fotky pred a po od anonymných používateľov. Skutočné klinické údaje publikované v lekárskych časopisoch, recenzované nezávislými výskumníkmi. A presne o tom dnes budeme hovoriť. Tak poďme na to. Údaje získané z týchto štúdií sú pozoruhodne konzistentné. Muži, ktorí používajú trakčné zariadenie na penis denne po dobu 3 až 6 mesiacov, získajú v priemere medzi 1,3 a 2,3 cm. To je zhruba pol palca až tesne pod jeden palec. Jeden z najkomplexnejších pohľadov na tieto dáta prišiel v roku 2023, keď Almshout a kolegovia publikovali systematický prehľad a metaanalýzu v časopise Translational Andrology and Urology, ale metaanalýza nie je jediný dôkaz, o ktorom stojí za to vedieť. V roku 2020 Joseph a jeho tím vykonali randomizovanú kontrolovanú štúdiu so 110 účastníkmi. A tu je niečo, čo ma naozaj zaujalo. 87% účastníkov uviedlo, že by terapiu zopakovalo a 93% by ju odporučilo iným. A čo bezpečnosť, vo všetkých hlavných klinických štúdiách neboli hlásené žiadne závažné nežiaduce udalosti. Žiadne. Takže ako to vlastne funguje? Princíp sa nazýva mechanotransdukcia. V podstate ide o bunkovú reakciu na dlhodobé mechanické pôsobenie. Size Genetics je zdravotnícka pomôcka triedy 2, registrovaná úradom FDA, ktorú vyrába spoločnosť Dynamedic ApS v Dánsku už od roku 1994. Ak ste sa zaoberali výskumom penilnej trakčnej terapie, klinické dôkazy sú jednoznačné. Funguje, je bezpečná a výsledky, hoci nie okamžité, sú skutočné a merateľné.